Už ti niekto niekedy povedal, že má čistokrvného psa, ale bez papierov, lebo napríklad rodičia majú papiere, ale nepodarilo sa ich vybaviť, alebo posledné šteniatka z vrhu nedostávajú papiere, alebo rôzne iné výhovorky. Také nič neexistuje. Keď majú dvaja jedinci s papiermi, naozaj šteniatka a je to povolený chov, dostanú papiere všetky šteniatka. Takže pes bez papierov je len ten nechutný čierny biznis, kde chovajú 800 psov v jednej garáži a tým, že takéhoto psa máš alebo dokonca kúpiš, len podporuješ túto najhnusnejšiu vec, ktorá sa robí v tomto svete. Bacha na to, buď s papiermi, alebo potom z útulku, ale to už nie je čistokrvný pes. Žiadna iná možnosť neexistuje. A teraz ťa chcem poprosiť, prezdieľaj toto video, ale najmä ho lajkni, lebo toto video si zaslúži čo najviac lajkov. Najsilnejšie moje video má zatiaľ asi 15 000 lajkov. Čo myslíš, dosiahne toto viac? Ja by som bol veľmi rád, lebo toto je tá dôležitá osveta, ktorú treba šíriť.